Ak vidíš číslo 222, táto správa je pre teba. Práve teraz ti vesmír ponúka niečo výnimočné ako čarovnú skrinku čakajúcu na otvorenie. Vo vnútri je zázrak stvorený len pre teba. Neprišla si sem náhodou. Číslo 222 je božské znamenie. Je to odkaz, že rovnováha sa obnovuje a tvoja energia sa zosúľaďuje s niečím mocným. Vesmír sa chystá prekvapiť ťa nádherným spôsobom. V tej skrinke je tvoja ďalšia kapitola. Tvoj prelom okamih, ktorý zmení tvoju cestu tým najlepším spôsobom. Ale najprv musíš veriť, pretože energia, ktorú dávaš, je energia, ktorú prijímaš. Tvrdo si pracovala, stála si pri sebe. Aj keď sa veci zdali neisté, nevzdala si sa a teraz sa toto odhodlanie čoskoro vyplatí. Formuje sa nová príležitosť, otvárajú sa dvere a všetko, o čo si žiadala, sa začína hýbať tvojim smerom. Číslo 222 je tvojim potvrdením, že tvoja trpezlivosť a viera sú odmeňované. Som otvorená prijímať. Dôverujem načasovaniu svojho života. Vítam všetko, čo je mi súdené. Ak k tebe táto správa prehovára, napíš do komentárov, som pripravená prijať svoj zázrak. Nech je to tvoj signál vesmíru, tvoj okamih prichádza. Ver ďalej, pretože niečo neuveriteľné je už na ceste k tebe.